Nove prazne oslavili 30. výročie Nežnej revolúcie a prvé výročie našej Mlynskej TV. Preto sme sa rozhodli spraviť rozhovor s vedením nášho krúžku Dominikou Marčanovou. Čo pre vás znamená sloboda? Sloboda pre mňa znamená veľmi veľa. Najmä slobodu myslenia, voľbu. Pre mňa je sloboda voľba a slobodu tvorenia. Viete, čo sa stalo 17. novembra? Tak ako dejepisárka by som to mohla vedieť. Rozprávala som vám o tom aj na hodinách dejepisu, aj na hodinách občianskej. Oslavujeme 17. november ako deň študentstva, keďže zo 16. na 17. novembra na začiatku prvej svetovej vojny vtrhol Hitler do Čech, do Prahy a zatvoril všetky vysoké školy, plus teda predstaviteľ akademickej obce študentov mnohých dal popraviť alebo odviesť do koncentračného tábora a preto potom neskôr voľný deň bol vyhlásený 17. november, tento deň, ako deň študentstva. No a my si ešte pripomíname aj výročie Nežnej alebo v Čechách zametovej revolúcie, keďže sme boli Československo, kedy padol totalitný socialistický alebo komunistický režim. Čiže vláda jednej strany komunistickej skončila, boli slobodné voľby, prvé konali sa a máme odtedy slobodu. Pripomínali ste si aj vy tento deň? Pripomínam si ho vždy a tento deň som si pripomenula konkrétne v Trnave, kde žijem. Bola som na námestí, kde sa teda vedúce osobnosti, aj revolúcie, umelci, starší páni, ale aj noví mladí umelci z divadla prihovárali teda Davu, ktorý sa prišiel oslovovať a potom bol koncert veľmi pekný na námestí. Musíme podľa vás stále bojovať za slobodu? Musíme. Musíme si stále pripomínať, čo je sloboda a stále o nej rozprávať, aké je pre nás dôležité, pretože sloboda je veľmi, veľmi krehká a môže jeden deň byť, a druhý deň už nie. Aké máte spomienky na tento deň? Ja som mala jeden rok, keď to bolo, tento 17. november 89 konkrétne, čiže ja nemám žiadne spomienky. Koľko rokov robíte na našej škole? Tretí školský rok tu pracujem. Koľko robíte celkovo v školstve? Tretí školský rok. Aké predmety máte najradšej, aké učíte a aké ste mali rada, aké ste bola mala? No, tam je odpoveď veľmi jednoduchá a jednoznačná. Vždycky od detstva som inklinovala humanitným predmetom. To znamená, že som vždy mala rada dejepis, občianku, respektíve ja na osemročnom gymnáziu som to mala ako náuka o spoločnosti, ktorá bola osko prepojená aj s filozofiou, vy sa k tomu dostanete na stredných školách, predpokladám. A milovala som literatúru, keďže veľmi rada čítam, takže literatúra bola pre mňa taký predmet, ktorý som sa nikdy nemusela učiť, pretože mnohé knihy, o ktorých sme sa potom bavili neskôr na hodinách, ja už som poznala, mala naštudované, respektíve prečítané. Naplňa vás vaša práca energiou? Veľmi. Veľa energie mi aj berie, to určite práca s ľuďmi akákoľvek berie veľa energie, ešte k tomu s deťmi, ale mňa naplňa energiou. Je tam viac plusov ako minusov v mojej práci. Čo by ste chcela byť, keby ste neboli učiteľka? Ja som vždy chcela byť učiteľka, respektíve, že som tomu nejakým spôsobom tak nejak akože inklinovala. A vždy mnohí moji učitelia z gymnázia, aj moja rodina hovorí, že ty raz budeš učiteľka, ale ja som prioritne išla študovať žurnalistiku, čiže ja som chcela byť novinár a venovala som sa tomu aj na gymnáziu. Robili sme školské médiá, tak ako som založila to, tak sme mali aj okrem teda telky, ale rozhlas na časopis som viedla už na 8-ročnom gimpli. Ale keby nemám takéto akože veci, kde sa uplatní, že máš dobre v rámci Slovenska a podobne, keby nepremýšľam takto, tak ja by som, keby žijem v nejakých krajinách, kde je more a podobne, chcela byť strašne cvičiteľka delfínov, alebo by som veľmi chcela byť šaša v cirkuse. Fakt. Čo sa vám na našej škole páči a naopak nepáči? Toto je ťažká otázka. Páči sa mi tu presne tá sloboda, o ktorej sme hovorili na začiatku. Sloboda v tvorení a v myslení a vo voľbe. Čiže myslím si, že naša škola dáva mne osobne veľký priestor slobodný na to, aby som robila robotu, ktorú mám rada, tak ako ja chcem. Samozrejme v rámci normy nejakých zákonov a predpisov a podobne, ale naozaj mám slobodu tu. A nepáči sa mi niekedy postoj deti voči škole a toto, že mnoho detí nemá rado školu. Aj napriek tomu, že im to nikto neubližuje a dobre, vyžadujeme od nich, aby sa učili, ale nevyžadujeme to kvôli tomu, lebo my chceme, aby teraz každý vedel, z čoho sa skladá kvet, ale je to nejaká prirodzená inteligencia
alebo všeobecný prehľad, ktorý by každý dieťa, keď raz chce mať naozaj dobrý život, mohlo mať. Takže niekto to sa mi nepáči, kto by som chcela zmeniť to myslenie tých detí voči tej škole. A všetko je to o psychickom nastavení. Keď idem do školy s tým, že toto neznášam, tak môže byť akýkoľvek úžasný predmet a úžasná hodina. A aj tak proste budem mať v hlave to, že to nemám rada. A práve to by som chcela zmeniť a to sa mi niekedy nepáči. Ale väčšinou je tu, alebo je tu väčšina vecí, ktoré sa mi tu páči. Čierna. Hovorí si, že človek, ktorý má čiernu farbu, má veľmi farebné myslenie, tak možno preto, ale naozaj čiernu mám veľmi rada. Máte nejaký obľúbený seriál alebo film? Mám veľmi veľa obľúbených filmov a veľmi veľa obľúbených seriálov, ale vypichnem, keďže je to pre školskú televíziu rozhovor, vypichnem napríklad Big Bang Theory, to je totálne super seriál, ktorý zbožňujem a že sa na tom veľmi smejem. A môžem to pozerať do nekonečná a poznám tie hlášky Sheldona až pamäť, ale je to naozaj veľmi inteligentný humor a mnohým veciam nechápem hneď, musím si to pozrieť opakovane alebo si niečo doštudovať a potom ešte o to viac je to vždycky vtipnejšie, sarkastickejšie a ja milujem humor a sarkazmus. A s filmov by som možno spomenula, tam je toho tiež neurekom, ale veľmi zbožňujem Faulov labirint. To je výborný film naozaj a odporúčam každému, kto je v 9. ročníku, si ho pozrieť. Máte nejaké obľúbené speváka, speváčku alebo skupinu? No ja nie som nejaký, akože, ja mám veľmi rada hudbu všeobecne, nemám nejaký svoj vyhranený štýl, ale som rocker, dosť veľký, ale mám rada Edith Piaf. A francúzsku kultúru mám rada vo všeobecnosti a Edith Piaf sa mi páči nielen jej hudba, je šanzónny, ale páči sa mi aj jej životný príbeh a ona celková ako osobnosť sa mi páči, preto mám evitetovať napríklad. Takže by som to konkretizovala. Čo rada robíte vo voľnom čase? Veľmi veľa času mi zaberá príprava do školy a robím to rada, čiže v podstate venujem sa práci aj vo voľnom čase, ale keď mám naozaj reálny voľný čas, tak veľmi rada sa stretávam so svojou rodinou, pretože sa vidíme veľmi málo s mojou mamou a s mojím bratom, keďže sme veľmi zaneprázdnení všetci traja. Takže veľmi rada sa stretávam s nimi a veľmi rada sa stretávam so svojimi kamarátmi. Pretože mám pár kamarátov, ale sú to moji kamoši takí, že aj moja rodina. A neviem si predstaviť, že by prebehlo tých, že kedy by som sa s nimi nevidela. Čiže veľmi rada s nimi trávim čas a riešime, rozprávame sa, chodíme na nejaké podujatia, na kávu a podobne. Čiže veľmi rada sa stretávam s kamošmi. Aký šport máte rada a nemáte rada? Keď myslíš, že ktorý rada realizujem alebo nerada, tak neviem, veci, ktoré nerobím, rada nerobím, takže to neviem odpovedať, ale nerada sa pozerám v telke napríklad, že keď je curling, alebo nejaký šach, alebo proste veci, ktoré nie sú dynamické. Ale veľmi rada mám zo športu plávanie, chodím pravidelne plávať a v telke sa veľmi rada pozerám na krásu korčuľovanie, to od malička s maminou, to si tak pripomínam detstvo, keď to ide v telke, alebo veľmi rada pozerám futbal, ale že Ligu majstrov, nie nejaké extra ligu v Slovensku, ale tam, kde už sú teda takí tí páni futbalisti, tak to mám veľmi rada. Rada cestujete? Milujem cestovať. Snažila som sa, kým som neprišla pracovať tu, cestovať čo najviac, ako sa len dalo. Momentálne nemám na to toľko času, pretože máme obmedzenú dovolenku, ale vždy, alebo teda každý rok určite niekde vycestujem. Vždycky. To tak mám. Máte rada lyžovanie? Milujem lyžovanie. Ja som totiž to z Kysúc, čiže ja som mala možno 4 roky, keď som už stala na lyžiach a lyžovala. Čiže ja každý rok chodím lyžovať a mám to veľmi rada. Máte nejaké koničky? Mám koničkov veľa, veľmi rada čítam, ako som už spomínala. A som súvisí aj to, že veľmi rada píšem, tvorím kreatívne veci, ktoré sa týkajú. Zručnosti nemám veľa, nie som šikovná, ale veľmi rada píšem. Píšem. Neviem, ako by som to bližšie definovala, nie je to čisto vyhranená, že poézia a próza. Píšem rada čokoľvek. Aj oznámy na webovú stránku napríklad, na našu školu píšem rada. Pretože rada kreujem nejaké svoje myšlienky do nejakých vied. Máte nejaký sen, ktorý ste chcela ísť? No, tak toho je veľmi veľa. Naozaj, aj keď som cestovala veľa, neprocestovala som toho až tak, ako by som si predstavovala. Určite ešte veľa cestovať budem. Ale mám sen a chcela by som ísť do Minska. Tam študoval môj otec vysokú školu a chcela by som ísť následne potom urobiť si taký trip po Rusku. Čiže chcela by som ísť určite do Petrohradu a do Moskvy. A to je taký sen, ktorý už mám dlho, ešte som si ho nesplnila a dúfam, že si ho raz splním. Čo ste vyštudovala? Študovala som 8
8-ročné gymnázium, potom som študovala žurnalistiku v Bratislave na Univerzite Komenského a potom som študovala a vyštudovala som dejepis, alebo respektíve históriu a filozofiu. Ten obor sa volal učiteľstvo histórie a výchovy k občianstvu, čiže ono je to na základnej škole, je to občianske náuka, ale na strane to bude filozofia. A tá história s tou filozofiou úzko súvisí a pre mňa je filozofia veľká vášeň, preto som si z filozofie urobila aj malý doktorát a venovala som sa práve totalitným režimom, preto tú slobodu ja tak stále spomínam a hovorím, pretože to je to, čo som sa ja venovala aj počas štúdia. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem aj ja a prajem našej školskej televízii všetko najlepšie a prajem jej takých úžasných ľudí, aký ste tu vy všetci. Ďakujem. Aby sme mali ešte veľa úspechov a veľmi veľa úspešných reportáží nakrútených. Čaute.